Milí sledovatelia videa, milí poslucháči podcastu, vítam vás dnes v rozhovore s Marošom Ďuríkom, ktorý je Wealth Management Director spoločnosti Wood & Company. Ahoj Maroš. Ahoj. Maroš, ty si človek, ktorý je na finančnom trhu už dlhé roky. Aj my sa z toho trhu už poznáme niekoľko rokov. Skús mi povedať, možno keď sa tak zamyslíš, že ako sa za posledných 5-10 rokov zmenil slovenský investor, alebo ako sa vyvíja? Dá sa povedať, že toho slovenského investora zoceľuje nejaká každá kríza, ktorou si prešiel. Čiže v roku 2001, 2000, keď som zažil investorov, alebo v roku 2008, tak vlastne každou tou krízou sa to správanie ich nejakým spôsobom menilo k lepšiemu. Čiže tie skúsenosti, ktoré nadobudli, tak im v podstate pomáhajú aj v týchto rokoch reagovať na tie situácie, ktorým čelíme v podstate, dá sa povedať, dnes už dennodenne na tom kapitálovom trhu. Kým kedysi nemali nejaký zásadný podiel v akciách, dnes už tí niektorí investori, ich podiel na akciovom trhu a v tých, nazvem to public markets, je pomerne vysoký. Čiže to, čo sa na tých trhoch deje, sa prenáša automaticky do ich portfólií. Myslíš, že keď si aj spomínal tie poklesy, v posledných rokoch sme zažili také maximálne, že stredne veľké poklesy, či už COVID 2020 niečo cez 30%, 2022, keď začala vojna, to bolo možno 25% na S&P 500. Myslíš, že toto je pre nich škola, ktorá... Lebo zase väčšina tých investorov si nepamätá napríklad rok 2000, ktorý si spomenul, možno 2008, s nejakými vlastnými investíciami. Myslíš, že tieto 20-30% poklesy ich môžu pripraviť na akýkoľvek 50% pokles v budúcnosti? Mali by, ale zatiaľ my sme nezažili nejaký dlhotrvajúcejší pokles. Aj počas korony to padlo v podstate v priebehu mesiaca a potom za možno, že 2 mesiace to bolo naspäť. Čiže to bolestivé sledovanie svojho účtu, kedy proste každý deň si otvorím účet a pozriem sa, že mám tam stále menej a menej, tak to táto generácia investorov nezažila. Takže preto ja sa snažím aj vo svojej práci aj upozorňovať klientov na to, že to portfólio je potrebné stavať do zlého počasia, nie do toho dobrého, lebo v dobrých časoch v podstate rastie čokoľvek. Ale keď príde nejaký problém, tak opäť nejaká taká moja obľúbená prúpovidka od Warrena Buffetta je, že až keď opadne príliv, tak tedy sa ukáže, kto plával nahý. Takže vlastne to je aj tak s tým portfóliom. Hej. Spoločnosť Wood & Co je v podstate jeden z mála hráčov na trhu, ktorý na Slovensku ponúkajú fondy kvalifikovaných investorov. Prečo ste možno silní v tejto téme na Slovensku, v FKIčkách? Silní sme asi kvôli tomu, že tie fondy sú dobré. To je prvá dôležitá vec. Druhá je, že začali sme asi medzi prvými to ponúkať investorom. Najprv to bolo, nazvem to, že family and friends a postupne sa to rozširovalo. A potom spolupracujeme aj s nejakými inštitucionálnymi investormi, finančnými inštitúciami, pre ktoré je to spôsob, ako participovať na témach, ktoré vlastne dovtedy neboli témou pre investorov. Dobre, keby máme nejako v základe vysvetliť fondy kvalifikovaných investorov, čo to je, ako fungujú a ako sa možno líšia od toho, čo ľudia tak naprvo poznajú ETF fondy, podielové fondy. Tak nejaká základná charakteristika. Ono svojím charakterom je to podielový fond, čiže veľakrát to je buď podielový fond, alebo je to SICAV, ako to my voláme, alebo ako to je z hľadiska právnej formy, ale v zásade je to podielový fond, ktorý má trochu iné limity z pohľadu investovania nastavené, nejaké reštrikcie, do čoho môže investovať, ako musí byť oceňovaný a proste pre koho je určený. To znamená, že je to, dá sa povedať, podielový fond, ktorý má trošku inak nastavené pravidlá pre to, kto si ho môže kúpiť a ako môže potom ten fond investovať. A do čoho. Skús nám bližšie povedať, že kto si ho môže kúpiť, lebo nie je to úplne každý a zároveň do čoho a akým spôsobom môže investovať. Tak v zásade ten fond do fondu môže investovať investor, ktorý má minimálnu investíciu 50 000 eur. Na Slovensku to platí táto hranica. S tým, že vlastne sú potom špeciálne požiadavky väčšinou tých správcovských spoločností, ktoré spravujú tie podielové fondy. Aké predpoklady a požiadavky musí ten investor splniť z pohľadu skúseností, znalostí, nejakého rizikového profilu.
Inak tá hranica je trošku vyššie posunutá, je to 125 000, ale ak vlastne investor preukáže, že spĺňa tie podmienky, ktoré stanovil ten správca, tak môže investovať aj nižšiu sumu. Čo je tých 50 000? To je tých 50 000 pre nás, áno. Ešte môže jedna poznámka, že vlastne sú rôzne ako keby fondy kvalifikovaných investorov z rôznych iných jurisdikcií. To znamená napríklad, že ak by to bol fond, ktorý je z Malty, tak napríklad tam môže byť tá minimálna požiadavka na investíciu vyššia ako 50, môže byť 100 000. Čiže dôležité je aj odkiaľ vlastne pochádza ten fond, do ktorého investujete. Keď teda sa bavíme o tom, že investor, ktorý chce investovať do tohto typu investícií, by mal nejakým spôsobom preukázať nejaké svoje znalosti, skúsenosti a tak ďalej. Prečo to tak je? Prečo tieto fondy nie sú k dispozícii komukoľvek? Je to kvôli tomu, že ten fond, s ním je spojené vyššie riziko. To znamená, že klasický fond realitných investícií, ktorý vlastne investori poznajú napríklad z portfólií bank, má striktne stanovené, koľko musí držať hotovosti, aké jednotlivé typy investícií tam musí mať. Pri fonde kvalifikovaných investorov tie pravidlá sú voľnejšie, to znamená aj z pohľadu nejakého zadlženia, nejakej páky, aj z pohľadu toho, kde tie investície môžu byť nasmerované. Preto vlastne regulátor vyžaduje, aby vlastne do takéhoto fondu vstupovali ľudia, ktorí sú trošku znalí, ktorí sú trošku skúsenejší, aby v podstate nedošlo k nejakým nepríjemným prekvapeniam. Dobre, čiže to sme si povedali viac k investorom a keď si povieme viac k tomu typu investícií, ktorý vnútri môže byť, alebo aké sú tam limity, aká je tam voľnosť, tak ako by sme toto priblížili? Tak v zásade tam môže byť čokoľvek, dá sa povedať, že tie limity nie sú až tak prísne ako v prípade klasických fondov. Hej. Čiže vnútri reality aj akcie, dlhopisy môžu byť môže všetko. To byť private equity, môže to byť venture investície, môže to byť vlastne nejaký blockchain, nejaké krypto, hej. Môžu to byť pohľadávky, môžu to byť, ja neviem, ako máme nejaké reštitučné body, ako to máme niekde v nejakom inom tomto, v iných vehikloch. Takže tých možností, čo zabaliť do tohto fondu je oveľa viac. Ak by sme chceli možno dať nejaký konkrétny príklad a máme investora, ktorý má, ja neviem, portfólio alebo môže investovať 500 000 eur, 1 000 000 eur, aký podiel by mali tvoriť fondy kvalifikovaných investorov v jeho portfóliu a od čoho sa to odvíja? Že možno koľko percent? Je to veľmi málo informácií na to, aby som proste len takto strelil, koľko to má byť percent, ale v zásade závisí od toho, ako potrebuje ten klient likviditu. Mnoho z tých fondov je veľakrát zavretých kvôli tomu, že ten správca nechce, aby tí ľudia vyberali peniaze v nejakom čase, lebo potrebuje, aby to, čo vlastne pripravuje nejaký projekt a nejaký čas. Typický príklad je development. Hej. Čiže development je jedna z tém, ktorú je možné zabaliť do takéhoto fondu. To znamená, máte pozemok, ten pozemok napríklad nemá stavebné povolenie, vy potrebujete od investorov mať nejakú ekvitu, vy si beriete teda nejaké zdroje, ale ten proces nejaký čas trvá. Hej. Ak vám začnú do toho v úvodzovkách hádzať vidly v polovici toho procesu, lebo sa povolenia naťahujú, tak v podstate ste v probléme a neviete ten projekt dokončiť. Čiže preto tie projekty alebo tie fondy sú automaticky ako keby zablokované pre výstup, aby ten správca mohol s tými peniazmi v tej nejakej úvodnej fáze robiť to, čo potrebuje, aby splnil ten investičný cieľ, ktorý si dal. Hej. Ak proste idem postaviť bytovku, ktorá má, neviem, 500 bytov, tak to proste asi nejaký ten čas bude trvať a potrebujem mať tie zdroje tam viazané. Ja potrebujem, aby mi to tam investori v zásade hádzali redemácie a ja potom sa dostanem do problému so samotným projektom ako takým. OK, čiže z tohto vyplýva aj to, že ja neviem, keď to ešte porovnáme s ETF fondami alebo bežnými nejakými podielovými fondami, tak to portfólio v FKIčkách je častokrát užšie. A tým pádom aj tá likvidita je obmedzená, lebo keď niečo veľké chcem, či už kúpiť, postaviť, ako hovoríš, alebo keď už ten fond mám naplnený a niekto chce vybrať peniaze a ja neviem, chce to vybrať štvrtina investorov, tak ja štvrtinu cashu proste nemám a musím, ja neviem, odpredať nejaké nehnuteľnosti alebo niečo, čiže takto nejako to správne chápem. Takto FKIčko môže byť aj klasický akciový fond, ktorý investuje na akciovom trhu. Hej. To v zásade nie je problém.
to tam zabaliť. Jediný rozdiel môže oproti klasickému fondu by bol v tom, že tam budú možno iné limity, hej, alebo že bude môcť používať nejakú páku alebo podobne. Hej, čiže to síce vedia aj UCITS fondy, ale v podstate môžu tam byť úplne iné kritéria, iné pravidlá. Môže to byť koncentrované portfólio, kedy to FKIčko proste môže použiť nejakým spôsobom tú výhodu tej nižšej regulácie v prospech investora. Takže keď sa v podstate vrátim k tomu, v tom FKIčku môžu byť veci likvidnejšie, menej likvidné, závisí od toho, aj v akej fáze sa to FKIčko nachádza, hej, že už keď proste sa to celé koleso roztočí, tak je možné, že proste z toho sa dá sa v podstate vystupovať oveľa možno rýchlejšie, ako v prípade, keď sa to celý ten fond alebo ten projekt tvorí. Takže keď sa vrátim k tej otázke, aké má mať percento, tak mali by mať také percento, aby proste sme boli presvedčení o tom, že ten investor dodrží ten horizont, že proste nebude musieť vypredávať pozíciu v nesprávnom čase za nesprávnu cenu. Základný horizont je tam vo všeobecnosti plus minus koľko rokov? To sú 3-5 ročné veci, 7, hej, čiže tých horizontov je tam viac, takže vlastne je dobre potom, a to je práve úloha poradcu, aby to vlastne vyskladal na základe toho, čo mu ten klient povie, akú má likviditu, akú má nejakú likvidnú rezervu, že tam v podstate asi v tom portfóliu je dobre mať aj veci, ktoré sú na public markets, aj dlhopisy, akcie a podobne. OK, spomínal si, že sú to častokrát alebo vo väčšine podielové fondy. Zvykne tam byť ale aj daňové oslobodenie. Tam to je ako ošetrené? Tie fondy kvalifikovaných investorov je možné prijať na obchodovanie na burze, čiže niektoré z tých našich fondov na burze už sú, čiže je možné využiť túto daňovú výhodu. O iných v podstate sa bavíme, aby tam v podstate v krátkom čase boli. Ktorý je možno typ investora, komu by si neodporúčil investovať do FKI? Tak väčšinou sú to investori, ktorí majú krátky horizont alebo ktorí nemajú vôbec skúsenosti s týmto typom nástroja, takže tí, nazvem to, väčšinou začínajú v nejakom retailovom fonde, realitnom napríklad, kde si to môžu ošahať a potom už keď naberú tie skúsenosti a splnia tie podmienky na to, aby mohli byť kvalifikovaným investorom, tak v podstate môžu prestúpiť do, nazvem to, vyššej ligy. Vyššia liga, tomu sa určite ešte povenujeme. Spomenuli sme ako jedno z rizík, aj keď otázka je, že či to nazvať riziko, myslím likviditu. Je to proste nejaká vlastnosť, s ktorou ten klient musí počítať, ale kebyže si chceme povedať pár vetami aj k rizikám, že na čo sa má človek pripraviť, že čo aj negatívne sa môže stať počas držby FKI, tak čo by si tam povedal bližšie? Tak môžeme sa vrátiť aj k rokom minulým. Máme fond kvalifikovaných investorov, ktorý investoval do nákupných centier. Hej. Vieme, že počas korony boli nákupné centrá zavreté. Inak sa môže k tomu stávalo Slovensko, inak Česká republika. Ako kompenzovať, dá sa povedať, straty prevádzkovateľov obchodných centier, ktoré proste boli nútené zavreté kvôli pandémii. A ono to v podstate bolo vidieť potom aj na tej výkonnosti. Ak vám do toho nákupného centra nechodia ľudia, nemíňajú peniaze, tak je to v podstate vidieť na tej výkonnosti. To je riziko, ktoré proste bolo v podstate automaticky potom vidieť na tej výkonnosti. Takisto sa môže stať, že robíte development nejakého projektu, kúpite pozemok, ktorý nemá povolenie, ten povoľovací proces sa naťahuje, čiže každá v podstate stratená, nazvem to, každý deň, potom sa vlastne na konci dňa podpisuje na tej vašej výkonnosti, kedy spočiatku ste do toho išli, že super, áno, je tam, neviem, 15% výnos potenciálny, ale keď to povolenie bolo v pôvodnom Exceli naplánované po 2 rokoch a je po 4 a nemenia sa nejak zásadne tie ceny, napríklad bytov, ak stávate byty, tak v podstate sa to prejaví na výkonnosti. Hej. Alebo môže skrachovať firma, ktorá vám developuje ten projekt, hej. Čiže potrebujete nájsť znovu, vytendrovať. Hej. Čiže tých rizík, alebo že vám nepôjde predaj bytov, alebo neviem, logistiky, tak ako si predstavujete. To všetko v podstate má potom vplyv na to, a odskáču si to v tom, dajme tomu, dobrom aj tí investori, ale aj v tom zlom, hej, lebo keď raz proste ten trh sa nejakým spôsobom zastaví, tak v podstate vy ako investor sa podieľate na ekvite, podieľate sa na tom výnose, nemáte pevne dohodnutý výnos. Čiže tie riziká sú tam v podstate
podobné ako pri akejkoľvek inej investícii, myslím z toho pohľadu, že proste rizika sú a tak ako človek ráta s nejakým dlhodobým dobrým výsledkom očakávaným, tak proste v tom priebežnom čase tá volatilita je všade a treba sa teoreticky pripraviť aj tu na ňu. Ona môže byť znásobená ešte napríklad aj vysokou mierou zadlženia, hej, že bolo zo pár prípadov aj z minulosti, aj z blízkej, aj z minulej, že proste kedy to zadlženie proste išlo proti vám v tých zlých časoch, hej. A potom ten fond, alebo proste tá investícia zareagovala zásadným prepadom v hodnote, lebo tak ako to rastlo krát 2, tak potom to padá krát 2. Hej. Spomínal si fond, ktorý u vás nakupuje obchodné centrá, to je fond, ktorý sa volá Retail, podfond všakže. Áno. Ja ho tu mám aj otvorený a práve pozerám roky 2020-2021, kedy kvôli covidu boli zatvorené obchodné centrá a tak ďalej. Vidno aj pozerám si graf, vidno aj na tej výkonnosti, že je trošku nižšia, ako je možno dlhodobá, ale stále bola plusová. Áno. Ako je to možné, že ste takto dobre dokázali deliverovať ten výsledok aj v takých ťažkých časoch? Ak si dobre pamätám, tak vlastne v Čechách, to sú vlastne nákupné centrá v Čechách, tak tam vlastne štát poskytoval istú mieru kompenzácie za to, že ste boli zavretí. A ono tie lockdowny neboli v podstate permanentne počas celého roka, hej. Čiže ľudia, keď v podstate potom, ako boli x mesiacov doma zavretí, sa potom rozbali do tých nákupných centier a tie peniaze aj míňali. A veľakrát sa osvedčil aj takýzvaný ten hybridný model, že ľudia si potom objednávali cez internet a potom sa to doručovalo a veľa z tých prevádzok, ktoré máme aj my, tak funguje takýmto spôsobom, že si to objednáte a vám to doručí v zásade to, buď do toho nákupného centra sa doručíte, alebo vám to doručí v zásade tá prevádzka, ktorá funguje v tom nákupnom centre. A druhý podobný fond, ktorý máte a ktorý mal tiež možno, alebo bol ovplyvnený covidom, je Office, ktorý má proste office budovy, kancelárske. Bolo to aj obdobie vyššej inflácie. 2000 vtedy začínala a potom až do 22 a tak ďalej. Ako ste to tam mali nastavené? Tak ono aj pri tom Office dá sa povedať, že zotrvačnosť, ktorou vlastne funguje ten trh, je trošku väčšia, pretože ľudia síce do kancelárií nechodili počas covidu, ale proste firmy za tie kancelárie platili. Samozrejme, že sa snažili vyrokovať nejaké podmienky, ale v zásade platilo to, že vlastne my sme tie faktúry, ktoré sme vystavovali, sme mali zaplatené. Druhá dôležitá vec bola, že boli nízke úrokové sadzby, čiže nám sa podarilo naozaj financovať veľmi za výhodných podmienok a to vlastne vytváralo tzv. Nejaký zadný vietor, ktorý tomu fondu fúkal aj v momente, kedy vlastne začali stúpať úrokové sadzby. Čiže my sme tam mali aj úrokový swap, ktorý sme vlastne si zahedžovali, zabezpečovali to, keď sa vlastne úrokové sadzby zdvihnú a to nám tiež pomáhalo vo výkonnosti toho fondu práve v tom čase, keď tie úrokové sadzby začali rásť. Potom, keď sa situácia otočila, tak zase potom to išlo proti nám, ale tiež si myslím, že sme vyšli z toho celkom dobre a vlastne v minulom roku sme sa už vrátili k nejakým 7%, 7,5%. A aj keď spomínaš tie výnosy, tak akože tie výnosy na týchto fondoch sú dobré, že ja som si pozeral aktuálne čísla práve k týmto dvom spomínaným, Office a Retail. Office má dlhodobo priemerne 9,88% a Retail má 12,96%. Obidva sú to v podstate realitné fondy a ako sme na začiatku spomínali, ľudia poznajú realitné fondy na Slovensku, hlavne z bank, ktoré ale majú minimálne o polovicu nižšie výnosy. Čím to je spôsobené rozdiel vo výnosoch tých fondov versus vaše FKIčka? Tak asi taký najzásadnejší rozdiel, tak náprvu je to zadlženie. To znamená, že u nás je zhruba zadlženie niekde na úrovni 50%. Čiže to je taká hranica, ktorú považujeme za relatívne bezpečnú. To je akoby prvá dôležitá vec. Druhá dôležitá vec sú poplatky. To znamená, že tie fondy kvalifikovaných investorov sú určené pre investorov, ktorí sú bonitnejší, čiže tiež si nemôžeme tam účtovať možno až také vysoké poplatky, ako sú pri retailových fondoch. Je to v podstate druhá dôležitá vec.
Tretia dôležitá vec je, že tie retailové fondy majú, ako som hovoril, nejaké striktnejšie pravidlá, musia držať nejakú hotovosť v tom portfóliu, my tú hotovosť nemusíme až tak držať. A potom štvrtá vec je, čím som môže mal začať, je prístup k tej správe. To znamená, my sa snažíme kupovať budovy, ktoré sú trošku staršie, napríklad v office, ktoré si vyžadujú nejakú mieru pozornosti, kde vieme doručiť nejakú pridanú hodnotu a ktoré nie sú, nazvem to, tie najlepšie nehnuteľnosti, ktoré v prvých rokoch si nevyžadujú ako keby skoro žiadnu pozornosť. Máte dlhodobé nájomné zmluvy, ale v podstate keď príde nejaké zákolísanie na tom trhu, tak tam nemáte takzvaný ten margin of safety, ako to používa Warren Buffett, že kým tie prémiové nehnuteľnosti sa obchodujú za 5,5%, tak tie naše sú možno, že o 1,5-2% nad tým a vytvárajú nejaký vankúš, ktorý absorbuje prípadné pohyby výnosov na realitnom trhu smerom nahor. Ja by som sa ešte v krátkosti chcel dotknúť jedného podfondu, ktorý máte, a to je Blockchain Plus. Ten vyzerá zaujímavo a myslím si, že dynamický investor si tu príde na svoje. Má aj pekný dlhodobý priemerný výnos, tiež posledné čísla som pozeral, že 14,1% priemerne ročne. Z čoho sa on skladá, alebo akú máte pri ňom stratégiu? Tak ono je to odpoveď na, nazvem to, všetky tie ETF alebo ETP alebo ETN, ktoré vlastne boli na krypto, na Bitcoin, na Ethereum, ktorých akože dobrá vlastnosť je tá, že proste keď to rastie, tak to proste rastiete spolu s tým kryptom a vám to prináša veľmi zaujímavé výnosy, alebo prinášalo veľmi zaujímavé výnosy do portfólia. Blockchain sa snaží, vy vlastne relatívne malou investíciou sa dostanete k fondom, kde vstupná investícia je ďaleko vyššia ako to, čo vlastne vy do toho investujete. Sú fondy, ktoré majú minimálnu investíciu 500,000, 1 milión a tak ďalej. Vy ako drobný investor sa tam do toho nedostanete, do tých fondov. A tie fondy by som rozdielil do nejakých 3 oblastí. Prvý typ fondov, to sú vlastne fondy, ktoré sa snažia na tom kryptomenovom trhu vyberať lepšiu kombináciu, ako len si kúpiť Bitcoin a Ethereum, ale proste hľadajú aj nejaké iné meny, ktoré môžu mať väčší potenciál, lepšie rizikové parametre a výnosové, ako má Bitcoin a Ethereum. Čiže to je akoby prvá skupina. Táto skupina dominuje v Bitcoine vtedy a v tom blockchaine vtedy, ak cítime, že ten trh je rastúci, že proste je taký bíči, tak vtedy vlastne by mal mať táto skupina fondov by mala mať najväčšiu váhu v tom fonde. Druhá skupina fondov sú tzv. Absolute return fondy, to znamená, to sú fondy, ktoré zarábajú za každého počasia, ktoré zarábajú, či krypto ide hore alebo ide dole. Sú také fondy, jedným z nich je napríklad ten náš slovenský Vincent, ktorý v podstate dnes má pod správou niekde okolo 0,5 miliardy, je zavretý pre nových investorov, čiže už sa tam neviete dostať do toho fondu, my ho v tom portfóliu máme a tento fond v podstate by mal zarábať aj keď krypto ide hore, aj keď je dole, pretože vlastne je to fond, ktorý vlastne robí tzv. Market makera na Bitcoin a je úplne jedno, kde ten Bitcoin ide. Na ten fond má napríklad vplyv to, aká je likvidita. Ak sa obchoduje veľa, ten fond zarába, ak sa neobchoduje, ak je proste oslabená aktivita, tak zarobí menej. A takýchto fondov tam je okrem toho Vincentu viac v tejto oblasti. A táto časť bude dominovať vtedy, ak vlastne budeme cítiť, že vlastne ten trh je už pred nejakým poklesom, že vlastne ide niekde do strany, vtedy by tieto fondy mali zarábať tie svoje obligátne 1,5-2% mesačne a podržať výkonnosť toho blockchainu. Tretia skupina, to sú vlastne rôzne, nazvem to, fondy, venture, investície v oblasti blockchainu, ktoré nie sú verejne obchodované, do ktorých v podstate vieme zainvestovať, ale sú tam aj verejne obchodované, väčšinou veci, ktoré sa hýbu okolo krypta a vidíme v nich nejaký potenciál. A to je vlastne časť, ktorá by sa mala postupne budovať. Hľadáme také tie ihly v kope sena a snažíme sa nájsť také firmy, ktoré budú mať dlhodobo potenciál ten fond posunúť vyššie, ale dnes, ak by sme sa pozreli na ne, tak proste asi nie sú v takom štádiu, že by boli niekoľkonásobne vyššie, ako sme to kupovali. Skúsme možno na záver povedať to, že keď si človek
napriek všetkému. Človek, ktorý je možno neskúsený v tejto oblasti a počúval tento rozhovor, ale stále si povie, že že leverage, hedžovanie a také veci a onaké a private equity a VC investície, stále je to pre neho možno nejaké také, že je z toho možno neistý. Ako by si to možno tak v jednoduchosti zhrnul takémuto človeku, že tieto FKI ako fungujú a prečo vlastne majú zmysel v portfóliu? Ono sú to investície, ktoré kedysi v minulosti boli prístupné naozaj len veľmi bohatým ľuďom. Dnes to, že máme tento typ vehiklov, ktorý umožňuje, dá sa povedať, zabaliť do toho fondu čokoľvek, tak vlastne vy sa dostávate do ligy, ktorá bola kedysi naozaj prístupná len ľuďom, ktorí mali milióny eur. Dnes práve ako keby tieto fondy demokratizujú to investovanie aj pre ľudí, ktorí majú trochu viac peňazí, ale nemajú až tak veľa, aby si proste do niektorých z týchto fondov mohli zainvestovať. Takže majú určite svoje výhody, je veľmi pozorne treba sledovať, do čoho ten fond investuje. To je vždy dôležité pri každom jednom nástroji. To znamená dôležité, čo je vo vnútri, nejako sa to volá. Ako to investuje, aké tam sú pravidlá, aké tam sú rizika, aká je likvidita, aké sú poplatky. To všetko samozrejme ten bežný investor veľmi ťažko dokáže obsiahnuť, preto by mal mať nejakého profesionála, ktorý mu na tieto otázky dá odpovede a ktorý mu pomôže s tým, že ako by malo byť to portfólio nastavené, do čoho investovať, do čoho neinvestovať. Niekedy proste treba začať s tými public markets, priložiť tam nejaké reality a postupne ako ten investor nadobúda viac skúseností, tak v podstate sa otvárajú ďalšie možnosti, ďalšie dvere, do ktorých je samozrejme možné potom investovať. Ja si myslím, že sme pekne priblížili problematiku fondov kvalifikovaných investorov. Ono aj my v Babovský Investment Office chceme ako keby to portfólio vyskladať klientovi z viacerých vrstiev od ETF fondov cez realitné fondy, možno investičné certifikáty, private equity, investície, dlhopisy a tak ďalej. FKI považujeme ako jednu z tých investícií, ktorá to portfólio posúva na vyššiu úroveň, lebo ako si ty povedal, tým, že tieto investície sú častokrát buď private, ktoré sú vnútri v FKI, alebo sú tam vysoké minimálne vklady a vlastne cez ňu sa klient v podstate 50 000 vie dostať k takýmto veľkým investíciám, tak úplne súhlasím, že je to ako keby taká vstupenka do vyššej ligy. Myslím si, že fondy, o ktorých sme aj dneska rozprávali, tie konkrétne a ďalšie, sú veľmi zaujímavou súčasťou portfólií, ktoré proste klienti môžu mať a na to vlastne, tým, že je to vlastne 50 000 investícia minimálna, tak áno, je to proste pre klientov, ktorí majú minimálne stovky tisíc eur a viac, aby, bavili sme sa o tej likvidite a tak ďalej. Človek musí všetko toto poznať a aby to malo nejaké rozumný podiel v tom portfóliu. Ďakujem ti veľmi pekne. Aj ďakujem za pozvanie. Teším sa pri nejakom ďalšom budúcom rozhovore na podobné témy. Pekný deň.